Ahojte, poďte s nami na naše rande v Sydney. Samozrejme, karaoke v aute po ceste nesmie chýbať a ani Jakubové špeciálne skratky. Išli sme na akciu, ktorú organizovala spoločnosť, pre ktorú pracujeme v kolaborácii so značkou Ginu. A konalo sa v takomto krásnom parku aj so živou hudbou. Majú vypravené deky a lehátka, aby si všetci mohli pohodlne vychutnať atmosféru a samozrejme drinky, ktoré si každý mohol ochutiť ako chcel. My sme si samozrejme vybrali úplne opačnú kombináciu ako vždy, ale myslím, že vyzeráme spokojne. A už sme sa užívali hudbu a to krásne prostredie. Myslím, že toto je veľmi dobrý nápad, ako stráviť spoločný čas. Medzičasom nám vyhladlo, tak sme sa rozhodli si dať rovno aj večer v tejto reštaurácii. Dostali sme stôl s výhľadom na tú záhradu, v ktorej sme predtým sedeli, a čo už budete vidieť len zábery skvelého jedla, ktoré sme si objednali. Šli sme nejakými predjedlami, ale najviac sme sa tešili na to jahňacie pliecko a samozrejme sme si objednali viac jedla, ako sme dokázali zjesť. Ale dezert sme nemohli aj tak vynechať a samozrejme, že to bola moja obľúbenejšia časť večere. Tu sme išli domov, prejedení, ale šťastní. A my sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute!